Mali, Deutsch, Robert, Dekovetia, Sabos, Alberti a Nikolas Vrli. To je dvojica, ktorá prichádza opäť spoza vaše južné hranice, Lánovo, Mokorsko, 55. Presne moment, ktorý som spomínal, že sa otrie jeden Francúz medzi Japoncom, takže sa otrie Citroën C2R2 Max so 68-čkou ho vo farbách Petty Racing týmu, viac menej domáceho týmu, privážajú sem na štart Mário Kekeňák so Stenkom Bystránom. Priatelia, vitajte. Cítite sa tu skoro ako doma? Aj keď nejaké kilometre vás od neho delia, ale myslím si, že sa predovšetkým na tých tratiach, ktoré pre vás pripravil Košický autoklub a ostatní organizátori, budete cítiť dobre, bezpečne a tak spoľahlivo, že sa tu v nedeľu popoludní, v tom neskoršom popoludní uvidíme v cieli. Thank you.